Dobrý deň. V tomto videu vám chcem ukázať, ako prebieha prideľovanie kreditov, ktoré ste získali prostredníctvom Pharma Academy. Tento proces je trošku odlišný pre farmaceutov aj pre laborantov. Zásadný rozdiel je v tom, že farmaceuti nepotrebujú certifikát. Všetky výsledky farmaceutov budú po celkovom ukončení testu naraz odoslané na Slovenskú lekárnickú komoru. Po odoslaní týchto výsledkov vám všetkým, ktorí ste sa tohto testu zúčastnili, pošlem hromadný e-mail o tom, že som vaše výsledky odoslal. Následne má Slovenská lekárnická komora 5 pracovných dní na to, aby tieto výsledky spracovala a pridelila vám kredity. Avšak na základe mojej poslednej skúsenosti pridelenie kreditov prebehlo do 2 hodín. To znamená, že prakticky v deň, kedy vám potvrdím odoslanie vašich výsledkov na komoru, si budete môcť overiť, či vám kredity boli pripísané. Samozrejme si ich veľmi jednoducho nájdete v absolvovanej účasti priamo na stránke Slovenskej lekárnickej komory. Ako vidíte, tu boli pridelené kredity za prvý skúšobný test, ktorý prebiehal na Pharma Academy, a to bolo ešte v decembri a januári. A vlastne každý, kto sa tohto testu zúčastnil, si môže pozrieť, že v roku 2014 má 2 kredity pripísané za tento test. U farmaceutických laborantov budete práve že potrebovať certifikát. Takto ten certifikát vyzerá a pošlem vám ho tiež po celkovom ukončení testu. Tento certifikát, ktorý dostanete do mailu, si vytlačíte a pošlete ho na vašu komoru, to znamená na Slovenskú komoru medicínsko-technických pracovníkov. Nie je za tým nič komplikovanejšie, je to takéto jednoduché. Ďakujem za vašu pozornosť.